Čaute všetci, dneska vás vítam v ďalšom treťom dieli Brawl Stars. No takže nemám tu toho môjho brata Prca, lebo povedal, že mám ísť to natáčať sám, že mi nepomôže alebo niečo také. A tak to proste idem natáčať sám, takže sa máte na čo tešiť. Ideme hrať sami. Tak. Showdowny, solo. A ideme hrať. Dúfam, že tu nebudú nejakí dobrí tipsy, lebo skapem do rána. No tak už skapem do rána. 46 prestížov. Camping. Musím kempiť, aby ma nikto neschytal. Lebo keď ma Dagbo schytám, tak ja zemrem hneď. Uvidíš, ako dostaneš plaskance. Uvidíš, ako ty dostaneš plaskance z toho správania. Nepoď, že na doma, budeš si dávať doma, na černo. Musím prežiť. Oj, som dead. Ničo. Dal som to. 6 posledných typkov, keď tam budú traja, tak idem preč. Musím byť schovatý. Please. No, som dead. Bože, ja neviem hrať s týmito typkami. To je jedno, musím vyhrať. Plus 1 win. Nevadí, aspoň 1 win. Musím znova. Nech tu je niekto. No tak som. Mám prehraté. Jau, čo ma děláš? Ja neviem robiť toto. Čo mi to nejde? Please, nezabíjajte ma. Ja som ubák, ja neviem hrať. No, som dead. To čo má? 60 AP. Som dead. Musím si nabiť hypercharge. Yes! Jeden je KO. Ináč kebyže sa pýtate, že čo to je za skin, no tak získal som proste skin. Len traja. Ja, typek a ďalší typek. No som KO. Aspoň som bol tretí. Koľko ty? No tretí. Aspoň dobre niečo.
otváram. Super rare. Nepadlo z tohto Legendary, mám to v druhom dieli, takže sa môžete na to pozrieť, čo mi padlo. Sa mi zdá, že mi... Jaj, padnul mi ten skin na bowa. Čakajte. Tento skin mi padnul na bowa. Musím dať showdowny nejaké inakšie. To chcem, ale... Lebo dá mi knockouty. To bude lepšie. To viem hrať. Jeden prestige. Máme týmu oného typka, čo má 16 prestižov. Ja nemám... Že sa tu bude sekať. Jau! Som dead. Ach, moc sa tam kotúla je ten. Round lost. Ešte máme 2 kola, ktoré môžeme vyhrať. To čo je? On sa tam kotúla, ten debil. Tak to mi nejde. Ten debil sa tam kotúlal. Tak dáme tie mačoty, či čo sú to. Showdowny. Please, niečo dobré. Musím. No, prečo to furt je takéto? Do prdele, každý tam je profík. Poj sem, ty debil. Dorti. Baby we. Hej, ty pet, choď tam. Jak vieš, že som tam, ty smrad? Už nevie, lebo je KO. Bože, ja neviem s týmito prestižovými typkami. Za chvíľu budem mať aj ja prestiž. Asi 250 rebirtov, čiže čo sú to prestižov. No, chápem. Týpek má 300 000 oných koleská. No, myštík. Kaj myšcik. Myšcis. Arena Prestige. We hate. Kubo pastelka. Dobre, poďme preč. A všetko už na max. Takže...
by som sem dal. Za chvíľu budem mať aj ja prstič. Takže ja už by som v tomto videu končil, takže čaute a zase u ďalšieho videa.